večer, páni, vítam vás na dnešnej pozápasovej tlačovke, nech sa páči, ktoré hosti sa viedli k zápasu. Ten dnešný zápas bol troška iný ako včerajší, takisto sme hrali dobre 2,5 tretiny, škoda tam za stavu 2-0, že sme nepremenili šancu na 2-1, tam sa zápas zlomil, z protiútoku sme dostali tretí gól a už Košice už si to uhrali do konca. Ďakujem pekne, nech sa páči, ten informácií. Tak my jsme dnes ve srovnání se včerejškem měli mnohem lepší pohyb, byli jsme organizovanější a důraznější v obranné činnosti, kde jsme udělali minimum chyb. Po celé utkání jsme prokázali trpělivost, důslednost a tady tyto vlastnosti nebo tuto skutečnost jsme plně rozvinuli v poslední třetině, kterou jsme vyhráli 4-0. Ďakujem pekne, máte nejaké otázky? Som sa spýtal trénera hostí, včera dali vaši hráči Košicám 3 góly, dnes ani jeden a nedostávali sa ani veľmi do nejakých vyložených streleckých príležitostí. Čím to bolo? Čom to bolo? No, bolo to tým, že sme boli dosť vylúčovaní, hrali sme v oslabení prvú tretinu, dostali sme sa pod tlak a tým pádom hráči, keď musia brániť a tí istí musia dávať góly, takže to je ťažko zvládnuť. Nemáme taký široký záder ako Košice a tým pádom musíme to takto kompenzovať. Ďakujem pekne, máte nejaké otázky ešte? Pekne, ďakujem za účasť. Teraz ešte jednu otázku.